Čaute, dnes tu máme to najpopulárnejšie z trojkolieskových korčul Powerslide. Konkrétne Powerslide Imperial Mega Cruiser, vybavené 125 mm kolieskami a kratučkým rámom. Plastová škrupina korčul Mega Cruiser je vystúžená sklenými vláknami, takže je trvácna a odolná. Vo vnútri dostaneš papuču MyFit Fatboy Liner. Je tepelne tvarovateľná, takže ju môžeš dať na pár minút do rúry na 80 stupňov, dať ju naspäť do škrupiny korčul a prispôsobí sa tvojej nohe. Je anatomicky tvarovaná, tak aby dobre obopla petu, achilovku. Mega Cruisery sa robia v troch rôznych farbách. Žltá, biela, žltú si už dokonca mohol vidieť aj v sezóne 2015. A čierna chromová farba, ktorá má kvalitnejší rám. Ukážem vám detailne jednotlivé časti papuče MyFit Fatboy Liner. Jak to bude. Malo by to ísť relatívne rýchlo. Tak aj ne. Tak. Takto vyzerá papuča MyFit Fatboy Liner. V oblasti achilovky je samozrejme anatomicky vytvarovaná. V tejto časti je celá hrubšia, tak aby poskytla čo najlepšiu oporu, má nejaké výstuže na členku. Tak ako ide papuča smerom dopredu, tak je celkovo tenšia, aby tam mala noha viacej miesta a papuča nikde netlačila. Na špičke je neoprénová, takže vie teoreticky trošku povoliť. A ako som už spomínal, teplne tvarovateľná. Zo spodu má nejaké odvetranie navyše. Čo je najdôležitejšie na jednotlivých častiach papuče je to, že sa jednotlivé časti konštrukcie na žiadnom mieste neprelínajú a tak nemôže vzniknúť žiadne miesto, ktoré by ťa mohlo tlačiť. Vnútorné vložky korčul používa Powerslide od značky USD. A teraz to najzaujímavejšie. V Powerslide Imperial Mega Cruiser dostaneš hliníkový rám Unity Aluminum Frame, ktorý má dĺžku len 255 mm. To je presne rovnaká dĺžka, ako keby si kupoval kolieskové korčule so 4 84 mm kolieskami. V kombinácii s 3 125 mm väčšími kolieskami, tak v korčuliach môžeš dostať obratnosť ako napríklad v 90 mm možno ešte menej kolieskach. Ale samozrejme v kombinácii s oveľa vyššou rýchlosťou. Možno si už všimol, že 125 mm kolieska používajú rýchlo korčuliari len v oveľa dlhších rámoch, aby boli korčule ešte stabilnejšie vo vyššej rýchlosti. V modeli Powerslide Imperial Mega Cruiser Pro dostaneš rám XXX, ktorý mnohí poznajú už aj z rýchlo korčulovania. Špecificky je oveľa vyššou tuhosťou, oveľa väčším vystúžením rámu a samozrejme klasikou, ktorá je z rýchlo korčulovania dobre známa, jednostrannými oskami. V prípade Mega Cruiserov dostaneš osky, ktoré musíš doťahovať z oboch strán. Tu máš závit už v ráme. XXX sa ale líši ešte trošičku aj dĺžkou, dostaneš tam rám, ktorý dlhý 260 mm, takže je o 5 mm dlhší ako v tomto prípade. Mohlo by sa to prejaviť hlavne na tom, že ak naberieš na nich vyššiu rýchlosť, budú o niečo stabilnejšie a trošičku menej obratné. Vo všetkých korčuliach dostaneš kolieska s tvrdosťou 86A a s veľkosťou samozrejme 125 mm. Ložiska ABEC 9 majú free spin technológiu a Powerslide ich maže olejom, takže budú rýchle od začiatku. Je ťažké určiť presne kategóriu, pre koho by mali byť Powerslide Imperial Mega Cruiser určené. 125 mm kolieska predsa len nie sú zrovna najmenšie a budete stať relatívne vyššie, takže pre úplného začiatočníka, čo doteraz nikdy nestal na korčuliach, to asi nebude tá najsprávnejšia voľba. Na druhej strane určite ale nemusíte byť najpokročilejší korčuliar a najšpičkovejší korčuliar na to, aby ste tieto korčule zvládli, pretože pevná plastová škrupina vám dá dostatočnú oporu, nebudete mať problém v členkoch a ako som už spomínal, dostanete v nich veľmi obstojnú obratnosť. Takže ak chcete skúsiť niečo z rodiny trojkolieskových korčul a chcete si byť v korčuliach naozaj istí, toto môže byť super voľba. A určite nedostanete korčule, ktoré by neboli obratné. Ak som na niečo zabudol, alebo sa chcete niečo spýtať, jednoducho nám nechajte otázku dole v komentároch. Tiež, ak máte nejaký dobrý nápad, čo by sme mohli spracovať ďalej,
kľudne nám nechajte komentár. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a ak vás zaujímal náš kanál, kľudne dajte subscribe. Budeme sa snažiť, aby sme produkovali stále ďalšie a ďalšie videá, aby to celé bolo čo najzaujímavejšie. A v popise videa nechám aj odkaz na jednotlivé korčule, takže ich veľmi ľahko nájdete aj na našom shope. Díky moc a čaute.